Takže ahoj, idem to poumývať, takže idem na umývárku a kúkneme sa, jak používam tie prípravky ja z tej umývárky a môžete mi dať do komentáru koment, jak to používate vy, či takisto jak ja, alebo nejak inak. Takže iba toľko k tému, uvidím, či z tohoto videa spravím nejaké krátke shorts alebo nejaké video a uvidím, koľko to bude trvať a jak to zestriham. Takže iba toľko k tému, takže poďme sa na to podívať a ideme na to. Takže jak vidíte, už som na umývárke a idem začať poumývať týto kola, čo vidíte za mnou, a bude čisté, lebo nejak ja neznášam ten černý prach, keď ho máte na rukách, takže reálne chcem, aby tí kola byli čisté. To isté spravím aj s týmato kolama, čo sú nahodené na aute, trocha to poumývam, vybastrujem, tak vám to trošku ukážem, jak to bude vypadať a reálne idem na to, takže poďme sa na to podívať. Takže prvé si dáme nůžky a hmyz a ideme na to. Ešte prípravek na nůžky. Mám takto vybastril kola. Je takto. A toto už je moc nezažrané aj dopredu, ale stačí to. Dobre, takže toto nebudem zdržovať. Idem nastrikať auto celé jedným prípravkem na možky, aby to povolilo. Umyť to šampónem všetko a nech je to cugrunt. Takže pardon, ne šampón až po aktívnej pene, takže idem nahociť aktívnu penu, potom šampón. Nech to môžem spláchnúť, aby aj tá aktívna pena pôsobila nejakú dobu. A tak teda, aby ste videli, že proste už to mám na možky. Ten prípravek nastrikaný na aute, aby pôsobil a reálne takto nejak. Takže ahoj, jak vidíte, auto už umyté. No, abych vám ukázal, ten hydrodynamický vosk funguje asi takto nejak. Šupa podľa mňa je akože fajn. Auto parádne umyté, takže ten postup, aký som zvolil, je asi taký, jak ste videli. Proste mužky, aktívna pena, šampón, oplach, vosk a potom záverečný oplach. Takže aký postup volíte vy, mi napíšte do komentáru. A reálne ja si myslím, že tento postup je fajn, jak vidíte, auto je čisté a jak vidíte, ten vosk funguje velice kvalitne, takže reálne je to na vás, aký postup si zvolíte a ja si myslím, že ja to tento postup stojí.
Takže iba toľko k tému a díky za sledovanosť, podporu, lajky a ahoj.